Ahojte, volám sa Sonia a som HR riaditeľka v spoločnosti Agile Competence Center. Momentálne žiadnych študentov z UMB nemáme, čo je ale veľká škoda a preto sme sa tohto roku rozhodli byť súčasťou vašich kariérnych dní. Zastavte sa u nás v stánku a predstavíme vám tam možnosti, ako sa stať súčasťou nášho tímu a predstavíme vám pracovné pozície.